Máme zo sebou aj vzduchovku, takže budeme aj strieľať, len ešte si musíme vyrobiť terč. No a ten terč vyrobíme tak, že využijeme na to prázdnu krabičku od streliva. Ja som tu už prerazil diery s klincom, nemáme tu vrták, ale tak poslúžil dobre aj klinec. A prevlečieme cez to takýto drôt. Ten nám bude držať tú škatulku, tu bude jedna palica, druhá palica, zapichneme do zeme a do tohto budeme strieľať. Čiže takto to bude urobené. Čo ty na to? Hej, dobre. Dobre to bude. Tak, a ešte vlastne táto nejako, neviem ako ešte, môžeme to aj skúsiť rozštiepiť. No takto to nejak vyzerá. Do toho budeme strieľať. Ideme to vyskúšať rovno. Sa s nami rozprávajú. No a takto dopadol ten terč po niekoľkých dňoch používania. Pre strely to nie je to taký hrubý plech. A ďalší robiť si už nebudeme, lebo zajtra už odchádzame, takže tento nám vystačil na tých pár dní, čo sme si tu strieľali.